Poďme na vlastnosti. Na vlastnosti funkcie kosínus. Vlastnosti kosínus x. Tak. Prvú vlastnosť, ktorú popíšme, definičný obor tej funkcie. Definičný obor to sú všetky uhly, ktoré môžeme vlastne do toho tvaru ako keby zapracovať. To znamená, aký uhol môže tá úsečka AB nadobudnúť voči tej x-ovej osi pôvodnej, v zásade akýkoľvek. Neexistuje uhol, ktorý by tá úsečka nemohla zvierať s tou osou x. Takže keď akýkoľvek, tak definičným oborom bude celá množina všetkých reálnych čísel od minus nekonečna po plus nekonečno. Obor hodnôt funkcie f, alebo tej kosinus x, ešte to napíšme takto, že to je vlastne kosinus x je... Nie, ja to napíšem presnejšie takto. Tak ako som predtým, že vlastnosti funkcie f, ktorá je určená predpisom y rovná sa kosinus x. Tak. Takže obor hodnot funkcie f je v podstate tá oblasť, odkiaľ pokiaľ kmitá tá funkcia. Áno? Čiže to minimum, maximum. Čiže obor hodnot je minus 1 po 1. Takže obor hodnot minus 1 až 1, s tým, že tie hodnoty tam patria, pretože tá dĺžka tej úsečky AB 1 dosiahne až tú maximálnu hodnotu. Ona nezastane trošku nižšie, ale ani nepôjde ani vyššie. Dobre? To je táto vec. Poďme preskúmať monotónnosť. Monotónnosť, čo to znamená? Môžeme povedať, že funkcia je rastúca na nejakom konkrétnom intervale. A kde je rastúca? Môžeme sa pozrieť vizuálne na to. Dajme si rastúcu, povedzme zelenú. Vidíme, že funkcia rastie napríklad tu, ale rastie napríklad aj tu. A je jedno, ktorý interval si vezmeme, ale v zásade ona ten rast sa opakuje. Opakuje sa tu, opakuje sa tu. A keď sme to dali do Desmos alebo GeoGebra, tak sme videli, že tie intervaly rastu sa opakujú. A tá pravidelnosť je zabezpečená tým, ako sa točí tá úsečka AB okolo toho bodu A. To znamená, kedy stúpa a kedy klesá. Ako keby tento otáčanie tej úsečky. No. A môžeme povedať, že tá funkcia rastie od bodu 180, respektíve od prípadu 180, a on tam patrí, a rastie až do prípadu 360, teda ten bod tam tiež patrí, sem. Čiže to je interval, kedy rastie. Od 180 do 360. A môžeme napísať, čiže ide od 180 stupňov, a ja si tam nechám miesto do 360 stupňov. A to miesto som tam nechal na schvál, pretože to opakovanie musíme nejak zabezpečiť. A všimnime si takú vec, že tento bod, kedy začína tá funkcia rásť, sa predtým opakoval tu. A keď si prečítame túto vzdialenosť, tak tá vzdialenosť medzi tými bodmi je 360 alebo 360 stupňov. Čiže po každej obrátke toho bodu B o 360 stupňov sa to začne znova opakovať, celá situácia. To isté pre tieto dva body. Vzdialené sú 360 stupňov. Takže tu môžem napísať plus 360 stupňov a krát nejaká hodnota K. To znamená, ja môžem povedať, že krát 1, krát minus 1, krát 4, krát minus 4. Čiže ja môžem tú periódu ako keby zopakovať, koľkokrát chcem. A vždy sa dostanem na interval, kedy začína tá funkcia rásť. A zároveň to isté musí platiť pre ten koncový bod. 360 stupňov krát K, pričom K je celé číslo. Áno, Kčko musí byť celé číslo. Čiže aj tento koncový bod sa zopakuje znovu po 360 stupňoch, čiže po celej obrátke toho bodu B okolo bodu A. Od daného bodu, od daného momentu. Takže máme, kde je rastúca?
funkcia je klesajúca zase na inom intervale. Poďme si pozrieť na akom. A funkcia klesá zase od nejakého bodu tu, týmto spôsobom sem. Tu sa to otáča. A znova to isté, všimni si, že funkcia klesá odtiaľto po tiaľto. Takže môžeme povedať, že od tohto bodu tu funkcia klesá po tento bod tu. Aha, to je zase 180 stupňov. A znova, toto sa opakuje o 360 stupňov a potom je to tento bod, pokiaľ zase klesá na ďalšom intervale. Takže ten základný interval ja si vezmem tento od 0 po 180 stupňov, lebo s tým sa dobre narába. A k nemu môžem pripočítať alebo odpočítať ďalšiu plnú obrátku o 360 stupňov. Takže 0 stupňov až 180 stupňov. A potom tam bude plus znova tá plná perióda krátka, plus znova plná perióda krátka. S tým, že to káčko je znovu celé číslo. Takže toto sú intervaly monotónnosti, kde rastie, kde klesá.